Lidl má každý deň nízke ceny. Preto už od pondelka Miva arašidové chrumky iba 39 centov. Pivo Kozel, Šariš alebo Gambrinus len 42 centov za kus pri kúpe 20 kusov z Lidl Plus. A naviac Ariel prací tekutý gel, prášok alebo kapsuly iba 17,99. Lidl je líder nízkych cien a obchod s najlepšími cenami na Slovensku. Lidl. Správna voľba.